na Insta. Dobre, Dano, super, díky. Patrej, pošli mi ty. Ľubina, nevadí. Aj Sár, pomodlím sa a Pán Božko mi odpustí všetko. Pán Božko je všemocný. Odpúšťa každému horšie veci, nie toto. Pozor. Tebe nie. Tebe nie, lebo ty si ju povedal. Ty si povedal. Tak za to Pán Božko povedal. Aha, Alex povedal, tak nie. Kokotko jeden skurvený. Vyfajč ho. Do piči, mi padajú. Jak ich rozpučím do piči? S rukou, to je kokotina. Počkaj. Daj tak, z ruku. Počkaj, bo ja mám celý mokrý telefon od toho To je na mlieka tom do hriech, piči, že namočím počkaj. pizzu do záchodu a zjem ho. Hriech by bol, keby vyhodím chleba. Nie, keď ho zjem. Ale nie tam, kde je ovna. Nie tam, kde je ovna. A to moja vec, keď to mi tak Dobre, tak no, čo? dobre. Ale počúvaj, my sme a moje ľudia, za moje ľudia môžem ja povedať, že moje ľudia povedať, že by si to nerobil. Ale dali sme si taký úkol, tak som to splnil, nech vidíte, že plním všetko. Ale čo ja mám. som ti nikdy nekázal, že máš tam dať chleba. Nie, Kokot jeden To za- skurvený. to isté. No, dobre, ale sú Karla Kanajov. Ľudia, ja vám Teraz baru, goli stodi hela, baba. Mojko zabijak, ďakujem. Nik so Kero, nika sa okolo zezde, nasap tu des. Tik. Tako Kero. Nik okolo. Ale opesky myślę, że Wirinena. Oni sobie dumali, że dają nas dole. Áno. Daj tam papriku červenú ešte. Nie, pupar podraný, to není dobre, co robí Mintok, more, fuj. Boží dar, more, dáva more do zachoda, toto jísť. Dobre, ale si ma mavaker, mu dáme peniam dneska. Daj tam čokoládu, alebo co to jedno, co tam dáš. Kakao. Hej, kakao lepšie, by bolo jak blato. Kukošky robí. Čo máme robiť, ty podraný fakt? Pupar, ja mu to utorím, Dobre. nie, on sám to dal, pupar. Nikok, ja tomu nechápem, ale aj do Rici, kámo. dá všetko, že aj do Rici. Tak ale, kaj so de úkoly? Chlapci, ja tomu Patrec nechápem, napíš mi normálne, čo ty myslíš. Dobre. Výborne, Dano, super, Dano, ale fakt, klobúk dole robíš. Dobre. Teraz Rici si vyberá na ľavú Češ. A teraz vy mu nedávate hriešne, jedlo dávate ešte kade tady, není to hriech. Mne ste dali aj To je kiwi do férový a záchoda. plný. Áno, Ľubina. On je férový a plný, ty kokot jeden. Dobre. Tak na čo mi dávaš ešte zo záchoda chleba? Aj na ľavú. Tony, fakt, Tony, fakt, Tony. Tony, povedz mi pravdu, Tony. Zrobil tu von daco dobre, povedz mi pravdu teraz, Tony. Co sebe ty dumaš teraz od tých? Jaký je tam A ty Tony? počúvaj, ale ty si Tony, včera môj zrobil Tony. niečo dobré. Kurapťo. Mále Madeleja doma, Mekerov. Dobre, daj úkol. No daj